Ne verím. Ty si aj došla? No kde máme nejaké fanfáry? Stretla som Šimona. Zase on? Ten je otravnejší ako jedna potka. Vraj sa dal k hasičom. Ste normálni, prečo ste ho vzali? No na mňa nekúkaj. Ja som ho nechcel, to Krišo. A čo som mal robiť? Prihlásiť sa môže každý. Tak to dal na plagáty tvoj otec. Keď sa toto Zorka dozvie, tak ja sa radšej odsťahujem. Ja som to Emilovi povedal. Tváril sa, že to vybaví. Ako? A neboj sa, neboj sa. Však to vyriešime, všetko bude dobre. Debilko z Bratislavy, len tak nerozdýcha hasičský krst. Čo je hasičský krst? A to je, keď si ťa zaslúžili hasiči, kuštičko, tak podajú. Opovážte sa zase niečo vymyslieť, dobre viete, že to nikdy nedopadne dobre. A ty s kým vlastne ťaháš? Furt ho len ovájuješ. Netreb, ja na rozdiel od vás myslím aj na biznis. To vy sa správate ako deti na pieskovisku. Upokoj sa, dobre, Sergej iba machruje. Urobíme mu len to, čo robíme každému inému bažantovi. Ale použite rozum. Nie, že vyrobíte ďalší prúser. A kedy sme my vyrobili prúser? Vždy.